Haščák. Počkal si na Krajňáka, ktorému to hodilo mantinel. Na Skalickom štadióne naďalej skvelá atmosféra, o to viac, ak zelenobielí králi cítia, že z toho už je takmer isté prvé finálové víťazstvo nad Prešovom. Glaskov, Krajňák, priťukol Leščenkovi, stále Krajňák, na ľade sa tam ocitol Michal Novák, hrá sa ale ďalej. Legalín, šikovná sťahovačka na krídle, je pri ňom backcheckujúci Haščák, stále ale Andrej Legalín, nikto mu nezobral puk, tam je Jurík, 4-1. Jasný gólový rukopis v podaní Andreja Legalína, ktorý sa pohral s Prešovčanmi a doprial gólovú radosť Jurajovi Juríkovi. Jeho druhý gól v play-off. Skalický kapitán už veľmi dobre vie, že z toho bude prvé finálové víťazstvo pre Skalicu. Ešte raz Legalín, obhodil si Krajňáka, snažil sa ho aj jemne zahákovať. Aj Marcel Haščák, ale akoby obaja prešovskí útočníci vypustili ten mikrosúboj. Legalín si počkal, Jurík presne popri pravej žrtke, keď sa Melicherčík presúval, posiela ten puk nechytateľne do siete. Čakal dlhšie na gól aj proti Dubnici v tej semifinálovej sérii, dočkal sa a strieľa svoj druhý gól v play-off, celkovo jeho 5. kanadský bod. Skalica smeruje dnes za jasným víťazstvom.